Ako priviesť milovaných späť? Veľmi vás prosím, odpovedzte mi, ako môžem priviesť späť milovaného manžela. Ak od vás odišiel sám, len ťažko bude možné priviesť ho. Presnejšie povedané, nedokážete ho priviesť úsilím vnútorného zámeru, teda podnikaním pochybných akcií nasmerovaných na jeho návrat. Aj keby sa vám tak podarilo niečo dosiahnuť, on už nebude ako predtým. Späť ho možno priviesť len vonkajším zámerom. Pri dosahovaní svojich cieľov vnútorným zámerom sa snažíte pôsobiť na svet bezprostredne, kdežto vonkajší zámer funguje tak, že svet vám ide v ústrety. Mechanizmus fungovania vonkajšieho zámeru môžem v krátkosti objasniť na nasledujúcom príklade. Partneri sa vo vzťahu riadia vnútorným zámerom, teda neustále chcú jeden od druhého niečo dostávať. Ak jeden z nich nedostane, čo si praje, aktuálny vzťah pretrháva. Každý z nás sa snaží mať vzťah, ktorý by ho uspokojoval podľa jeho vlastných predstav. Do úvahy môžeme brať potrebu lásky, sexu, úcty, uznania predností, vzájomného porozumenia, kontaktov, úniku od samoty, zábavy a tak ďalej. Existuje snáď niečo spoločné, čo by také rôzne osobné snahy zjednocovalo? Tým vždy bola a bude ochrana a utvrdenie vlastného významu. Nech už sa človek riadi vo svojom konaní čímkoľvek. Všetky jeho motívy sú tak či onak späté s pocitom vlastného významu. Tak už sme vybavení. Váš vnútorný zámer v ľudských vzťahoch je vždy zameraný na ochranu a utvrdenie vlastného významu v určitej podobe. Na čo je nasmerovaný vnútorný zámer vášho milého? Na hľadanie partnera, od ktorého sa mu dostane uspokojenia vlastného významu. A na čo je naprogramovaný váš vnútorný zámer? Aby priviedol milovanú osobu späť a obnovil tým jednak svoju významnosť a jednak vzťah, v ktorom ste pociťovali určité uspokojenie. Teraz sa zamyslite nad tým, či dokážete uspokojiť to, o čo sa usiluje partner, ak sa budete riadiť len vnútorným zámerom. Ak chcete svojho milého priviesť späť, poskytnite mu to, na čo je nasmerovaný jeho vnútorný zámer. Nemá význam súdiť ho za to, že od vás chce uistenie o vlastnom význame, veď aj vy od neho mienite niečo získať. Prvý princíp pre zámer niečo získať hovorí: zrieknite sa svojho zámeru dostať. Vymente ho za zámer dať a dostanete to, čoho ste sa vzdali. Vzdajte sa teda vlastného vnútorného zámeru a určite to, na čo je nasmerovaný zámer vášho partnera. Preorientujte svoje snahy na to, aby ste ho uspokojili, pretože potom sa váš vnútorný zámer transformuje na vonkajší. Nakoniec sa vám podarí nielen uspokojiť partnera, ale aj získať od neho všetko, čo sama chcete, a navyše v nadbytku. Ak sa dokážete vzdať zámeru dostať a zameníte ho za zámer dať, 100% získate to, čoho ste sa zriekli. Tento princíp funguje tak efektívne, až nadobúdate pocit, ako by ste sa stali svedkami pôsobenia nejakej kúzelnej sily. Aj keď to vlastne je skutočná mágia, ale na jej uskutočnenie nepotrebujeme žiadne zaklínanie ani zázračné bylinky. No vrátiť stratené, ako aj dvakrát vstúpiť do tej istej rieky, je veľmi komplikované. Oveľa lepšia je prevencia v podobe dodržiavania uvedených princípov ešte predtým, ako sa vzťah začne rúcať. V každom prípade, skôr ako niečo podniknete, by som si na vašom mieste dobre rozmyslel, či skutočne chcete, aby sa vrátil, alebo to len plápolá, neodolateľné prianie obnoviť stratenú či dotyčným zahodenú významnosť. Ak cítite, že dotyčný vami pohrdá,
Veľmi to bolí. Ja viem, ale aj keby som poznal všetky okolnosti, nedokázal by som vám poradiť nič konkrétne. V mojich silách je len poskytnúť vám nástroj, ale ako ho využijete, musíte rozhodnúť sama. Nezabúdajte, že vrstva vášho sveta je vaše zrkadlo. Ak teda dávate prednosť súženiu, znamená to, že ho aj dostanete. Ak v danom okamihu využijete princíp koordinácie a vzniknuté okolnosti vyhodnotíte ako výhradne pozitívne, skutočne to tak bude. Na druhej strane vás možno roztržka s milovanou osobou zbaví problémov, o ktorých neviete. A vám sa teraz len zdá, že všetko je zlé. Povedzte si, že všetko sa vyvíja ako má. O tom, či sa budete radovať alebo trápiť, predsa rozhodujete vy sama. Na vašom mieste by som sa radoval, skákal a plieskal do stehien. Umožnite zrkadlu, aby vám prinieslo spokojnosť. Dobrý deň, mám ten istý problém. Odchádza odo mňa žena. 3 roky sme spolu chodili a 4 roky sme boli manželia. Hlavným dôvodom rozchodu bola finančná nestabilita z mojej strany. V mnohých aspektoch som príliš mäkký, nesmelý a až veľmi opatrný. Moja žena si myslí, že so svojimi skúsenosťami a znalosťami by som si mal založiť vlastnú firmu. Lenže s mojou mäkkou povahou je ťažké šplhať hore, stúpať po profesionálnom rebríčku a urobiť kariéru. A navyše, kariéra nie je nič pre tvorivú dušu. V mnohých ohľadoch s manželkou súhlasím. Väčšinou príliš dôkladne hľadám dodatočné informácie a snažím sa získať ďalšie skúsenosti. V podstate je tak vystavaná aj celá moja kariéra, že na jednom mieste sa nezdržím dlhšie ako rok či dva. Čím získavam skúsenosť a obchodné znalosti. Veľmi pozitívnou stránkou môjho charakteru je vnímavosť. Na druhej strane je to však aj moje mínus, ktoré mi bráni robiť kariéru. Žena vyžaduje stabilitu, spoľahlivosť a deti. Moje vnútorné motívy sú tiež na to nasmerované, no nie z pohľadu strmej kariéry, ale z hľadiska vypracovania systému, biznis plánu, ktorý bude prinášať zisk. Na to sú potrebné skúsenosti a vedomosti, ktoré pre mňa vždy znamenali jednu z najvyšších priorít. Pred 3 mesiacmi sme sa rozviedli a dosť ľahko. Žena teraz žije v podnájme, ktorý jej dovoluje plat. Hľadá sa, ale náš vzťah veľmi ochladol. Už sa nechce stýkať. Ako môžem milovanú priviesť späť? Konkrétny recept na riešenie vašich problémov vám nemôžem dať. Odhodlávam sa na to len v prípade, že situácia sa vyfarbuje dokonale jasne. No aj v tom prípade berte moju mienku ako subjektívnu, takže môže byť veľmi mylná. Ak nepoznám odpoveď, obraciam sa na intuíciu. Ak nič nenapovie ani intuícia, môžem odporúčiť niektorý z princípov transurfingu, pretože viem, že tým nijako neuškodím. V tomto prípade sa intuitívna odpoveď kryje s princípom, podľa ktorého by ste mali neustále sledovať hlas svojho srdca. Iní síce tvrdia, že úspech rovná sa kariéra, stabilita a vysoká mzda, ale tieto veci sa podľa mňa s cieľom nedajú nejako spájať. A zda cesta človeka spočíva v pohybe na rebríčku kariéry? Kariéra, vysoká mzda a stabilita v skutočnosti nepredstavujú ciele, ale sprievodné atribúty. Cieľ vám musí zmeniť život na sviatok. Ak zamieňate atribút za cieľ, nič nezískate. Atribúty prichádzajú sami ako následok dosiahnutia cieľa. Takže ak sa stanete napríklad vynikajúcim prvotriedným odborníkom, získate zároveň všetok možný blahobyt. Preto sa musíte usilovať o dosiahnutie cieľa a nie výhod, ktoré prináša. Zdalo by sa, že táto skutočnosť je úplne zrejmá a všetci ju chápu. Lenže cieľ sa veľmi často len mihne ako záblesk v ľudskom vedomí a potom ho prebije lesk atribútov.
Všetci sa ženú za atribútmi ako nočný motýl k lampičke a predsa nič nedosiahnu. Ako by aj mohli, keď namiesto k cieľu uháňajú k jeho atribútom. Odtiaľ pramení mýtus o tom, že honosný blahobyt je údelom vyvolených. Všeobecná mienka vám síce vnucuje svoje stereotypy, avšak aj ona sa zakladá na viditeľných konečných výsledkoch. Úspech prichádza v priebehu procesu pohybu k cieľu, ktorý zostáva v tieni, na rozdiel od konečných výsledkov, ktoré sú vždy zrejmé. Nakoniec sa ustaľuje stereotyp. Bojuj o kariéru a peniaze, inými slovami, leď k lampičke. Všetci vidia len slávu a lesk už vzídených hviezd, ale len málo kto sa zaujíma o cestičku, ktorú museli prešliapať, než dosiahli úspech. Každá hviezda sa musela predrať aj cez nezdar. Úspech sa skôr alebo neskôr usmeje na toho, kto je presvedčený o tom, že kráča svojou cestou. Len sa musíte neustále posúvať k cieľu a pamätať si, že nech sa deje čokoľvek, prúdenie možností je nasmerované tam, kam potrebujete. Nikto nevie, kedy a ako cieľ dosiahnete. Ak budete pozorovať všeobecne príjmané stereotypy, s veľkými ťažkosťami môžete dosiahnuť veľmi priemerné a obmedzené úspechy. Skutočne veľkolepého úspechu sa dočkáte, ak si určíte cieľ a budete sa k nemu nepretržite približovať bez toho, aby ste kohokoľvek počúvali. Síce by ste mohli brať do úvahy, čo hovoria druhí, ale konečné riešenie musíte prijať svojim srdcom. Len tak sa prestanete zmietať ako mora pri lampičke. Správne riešenie sa rodí z jednoty duše a rozumu, a teda za jednoduché kritérium nesprávneho riešenia možno označiť stav vášho duševného diskomfortu. Ak ste sa k niečomu rozhodli a pritom ste pocítili trebárs aj nepatrný pocit ťaže, ktorý sa podobal pocitu vynútenej nutnosti, znamená to, že duša vám hovorí nie. Ak v kontexte prijatého rozhodnutia nepociťujete žiadnu duševnú nepohodu, duša hovorí áno alebo neviem. V takom prípade zostáva konečné slovo na vašom rozume. Ak zvolíte správne riešenie, duša bude spievať a rozum si bude spokojne medliť ruky. Na druhej strane, ak cieľ nedokážete nijako definovať, prestante sa touto otázkou mučiť. A zda nie je možné žiť bez cieľa? Ak chcete skrátka žiť bez toho, aby ste sa niekam hnali, prečo nie? Vtedy sa dá poradiť len jedno. Netreba plávať, len sa pohybovať po prúde. Inými slovami, je nutné, aby ste dodržiavali princíp koordinácie, pretože potom život vtečie do pokojného a pohodlného riečiska. Cieľ dá možno o sebe vedieť, až skončíte so svojimi krčovitými pokusmi o jeho hľadanie. Čo sa týka toho, ako môžete priviesť manželku späť, vám nemôžem poradiť. Podľa kľúčových vied, hľadá sa, náš vzťah veľmi ochladol, už sa nechce stýkať, by ste zrejme mali pochopiť, že problém vôbec nie je vo finančnej stránke. Ak vás nemiluje, priviesť ju späť bude zhola nemožné.